Však, ale mám. Nemáš baterku? Mám baterku. Normálne sa tvár. Krása. Ďakujem. Drž sa, čau. Čau. Ahojte, ja som Tomáš Križan z Banánov, poznáte ma možno pod menom Dynamo a dneska vám ukážem deň so mnou, trošku si zacvičíme a zabavíme sa. Dneska si dáme určite nejaké lapy, typujem, že aj nejakú zem pôjdeme. No a potom sa poďme dobre nájsť, to je hlavné, podľa mňa. Ja by som vám iba túto rýchlo chcel predstaviť trénera boxu môjho, Bergy, celým menom Adam Duncan Berger. Trénuje box asi 6 týždňov a je to jeden výborný tréner. Ďakujem, že ťa mám. Klik. Trhneš sem, zoberieš si takto tuť. A povieš 10 sekúnd, toto, 10 sekúnd, toto, 10 sekúnd, toto. Tuto. No. Povieš háky, dobre? Kamo, natoč jeho, pozri sa, čo robí ten blázon. Hen, čo robí ten blázon. Do stojky. Tak, do stojky. A klik. A salto. A teraz salto. 360. Tak, 3, 2, 1, polož, nie pred seba, aby si mohli to nakliky. A ideš, poďme. 8 klikov na jednu, 8 na jednu. Poďme. Dole, trhneš. Hop, trhneš. Hop, trhneš. 3, 5, 6, dopredu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz som tu, hop, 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 hop. Aj nohy vytáčaš, tak. No idem mŕtvy, pretože musím, nemám na výber. Ale je to v rámci silového tréningu, nech si spevním chrbát a tak precvičím trošku silu, nech nezabudnem. Pán tréner, už som dal 200. Ešte? Pozri sa, hneď zlatý na víno, pozri sa. Tak, toto, pozri, vidíš, jak si ty zlatý oný. To je papagaj, ale skoro si trafím. Poď, makaj. Ten tréner non-stop na internete, pozerá tam určite nejaké baby. A aj tak, tie dievčatá ho nikdy nechcú, chápete? Zbytočne to pozerá. To je super, že? 30 minút toto pôjdeme. Dobre. Poď, hop! Na špičku, dole. Hop! No, teraz úplne jednoduché na boxerský úder. Tuto to máš, teraz predný úder vytlačíš poriadne. Som to dojebal, že? OK, ešte raz. My sme mali českých fanúšikov už aj predtým. Mali sme to tak okolo 25% Češi, 75% Slovensko, ale teraz, ako som bol na tej tiskovke, ak som sa vrátil, tak viacej Čechov píše. Aj viacej Čechov začalo sledovať, takže som rád. Splnilo to svoj účel. Takže silovo-kondičný tréning máme za sebou, väčšinou chodíme takto ráno. Dobrá robota. A teraz sa poďme niekam nájsť. Oči vyrovnaj. Teraz sa poďme niekam nájsť, no a večer nás čaká druhý tréning. Tam budeme robiť čo? Postoj. Budeme v postoji. Dobre, choďme počkať do šatne, šup. Počkám sprche. Dobre. No, takže silový tréning, alebo lepšie by som povedal silovo-kondičný tréning máme za sebou. Takéto tréningy chodíme väčšinou ráno. Nech sa aj trošku rozohrejem a prekrvím. Teraz sa poďme niekde dobre nájsť, trošku urobiť nejakú robotu, prácu, no a večer ma zase čaká, skôr by som povedal, taký technický tréning, nejaké lapy, nejaký box, možno si nejaké nácviky budeme skúšať na zemi. Takže teším sa na, no neteším sa úplne na to, ale nemám na výber. Teraz sa ideme napapať, stretnúť sa s kamarátmi, nejakú prácu spraviť potom, no a večer nás čaká druhý tréning. Ten bude skôr taký technický, možno dáme nejaké lapy, sparingy, uvidíme. Rozhodol som sa prijať ponuku do Clash of Stars, pretože za mňa to má veľmi veľa výhod. Môžeme expandovať trošku do Česka, viacej Čechov nás pozná, trošku sa naučím bojové športy, budem rýchlejší, vyrysovanejší, krajší. Takže toľko k tomu. A pre tých, ktorí neviete, že kto som, čo som len obyčajný chalan z Rače, ktorý s kamarátmi
natáča humorné videá, snažíme sa ukazovať tie veci také zo života, také ako naozaj sú. Rôzne typy ľudí natáčame, ale natáčali sme veľakrát už aj úplne banality, vymyslené blbosti. Kto kričal? Ty si kričal? Ja som si myslel, že ne. Keby ste na to nevedeli, tak toto je dedo. A my sme veľa vecí spolu, my sme hrávali gorotky, kocky, šach. Že? Za 5 minút ste tam. Dobrák to bol. Takže sme u deda, ne u môjho, ale u niekoho iného deda v reštike. Ideme sa nájsť, prišli moji kamaráti, Maršal a Trinity z Matrixu. A oni vám možno niečo zaujímavé povedia, možno ne. On je dosť agresívny, takže opatrne s ním. A čomu neveríte? Ne, že... A Bergy je normálny tréner? Regulárny Nie tréner? je to regulárny tréner. Že je regulárny tréner boxu? Je dobrý tréner boxa. No. A je to, že regulárny tréner? Tak trénuje ľudí, Nie je to- veľa. Vieš, to není olympiáda toto. Ani to není KSV, ani UFC. To Clash of Stars, je tam proti hentomu Mačkopsovi. Čiže pointa je, že zase tá príprava musí obsahovať nejaké základy. A tie základy Bergy v rámci toho stand-upu určite ovláda parádne. Čo sa týka MMA, alebo tak chodí aj do nejakého iného gymu, na to chodí aj ku mne, aby sme robili tie prechody, aby mal nejaké základy. Ale hovorím, že na tie základy nepotrebuješ teraz, vieš, olympijského víťaza. Chápeš, čo myslím? Akže jasne, chápem. No určite ideme do Prahy ako podpora. Hlavne mal by som aj také trička, že to máš do toho, v ruke transparent s fotkou. Aj na chrbte. Že si šampión. Mali sa aj vytetovať na čelo, že to máš do toho. Tu si daj Dynamo a spoj si s tým obočie. Dynamo a takto budeš mať jedno. Ne? Never give up. Never don't give up. Only Josh can got me bude mať. Dopijem trojitu, idem hneď. Jem, čo chcem a chudnem pomalinky, takže snažím sa jesť veľa bielkovín, to je hlavné. Veľa zeleniny, ovocia a to je všetko. No, jem hoci čo a ide to dole, takže tak, včera som mal McDonald's, extrémne veľa a úplne v pohode. Teším sa na Kotlárov zápas, tým slavnatým, neviem ako sa volá. To bude zaujímavé, to sa veľmi teším. Krznár Bear ma tiež zaujíma a veľmi sa teším na to 2 versus 1. Tak to bude sranda. Myslím si, že vyhrá, ale skôr ten, čo bude sám. Verím mu. No takže akorát máme po obede. Ideme teraz za kamarátmi mojimi z Naked Banas, natočíme niečo na Instagram, niečo kratšie, no a potom nás čaká druhý tréning. Týmto zakončíme a potom idem kradnúť čapičky z aut. Takže tak. Milardo, dojdite, ako sa to volá? Tyršak. Na Tyršak. Dojde aj s Ríšom, aj tam Sandek, môžeme si sadnúť aj tam a tam môžeme aj niečo natočiť a tak. Lepšie ako vračiť, ne? Čo ty na to? Ty hajzel špinavý. No, takže teraz teda my ideme za chalanmi z Naked Banas, s tými škarečími dvoma. S najkrajším ste vy. No a máme vymyslené jedno kratšie videjko. Mohol by si zapnúť. Jedno kratšie videjko na Instagram. Takže sa teším, že zase čo z toho vznikne. Lebo s ním je sranda. S nimi sa človek nenudí. Kto kričal? Ríšo. Ty si kričal? Hej. Hej? Zdravte múr. Serus, čau. Čau. Jak to ide, chlapi? Pomaličky. Zápchy. Ideš na svadbu? Ja som sa oholil do hladka. Ja som vedel, že tu bude kamera, že tu bude štáb, a som fakt vyholil do hladka žiletkou. No toto sú oni. Chalani. To sme my. To je on. Kolegovci. To som ja ten... No. Zdravím všetkých ľudí, čo to pozerajú. Fotíš teraz? Náš kamarát. No. Povedz. Ja vlastne, ty si tu. Povedz to. Nie, ja ťa nebudem akože. Náš kamarát má narodeniny. Koho to zaujíma? Poďme, koho to nezaujíma. Tak sa rozprávame. Náš kamarát má narodeniny. Možno sa niekto akorát pripije, keď sa bude pozerať na kamaráta. Štrnk. No, máme vymyslený Reels? Nemáme, ale A môžeme... čo ste robili doma celý čas? Pozrieť sa Ja som tu makal a vy ste to mohli vymýšľať zatiaľ, ne, Ríšo? Ale to sme Ja nehali som na teba vymýšľal, všetko. ale... Jak vždy. Zabudol som kúpiť tehotenský test. Nemáte? Niekto? Čiže keď ma niekto náhodou nepozná, tak s mojimi kumpánmi točíme proste videá na YouTube z také humorného štýlu, chceme, aby boli vtipné. Väčšinou sú to videá zo života, čiže nejaké historky, čo sa naozaj stali, nejaké typy ľudí, alebo takýto štýl podobný.
Život youtubera na Slovensku má veľmi veľa výhod, má aj dosť nevýhod. To si musí každý uvedomiť, keď začne točiť, že s touto slávou, ale ako by som povedal, prichádzajú proste aj zodpovednosti, aj určité veci zlé, ale ja som si na to proste tak zvykol, že už by som to nemenil. Čiže ja som spokojný, jak to mám. Mám taký voľnejší život, nemám šéfa, čiže v pohode, sám sebe som šéfom. Akože na Tomášovi je vidieť veľká zmena, hlavne fyzická, ale aj psychická. Už toľko nepije, nenadáva, ale vlastne on pije ešte viac. To nikdy nepil. Pije ešte viac práve, že. Nikdy nepil, ale strašne začal pikovať. Tomáš akože nikdy moc nepil, takže v tomto není moc zmena, ani nič také. Ale začal viac makať. A je proste, aj keď som sa s ním ja párkrát akože na zemi napríklad spároval, alebo tak som mal šancu, že 12%, teraz mám 1. Čo som hovoril na to, keď som zistil, že Tomáš je do Clashu? Bol som prekvapený, ale takáto otázka podobného charakteru už viackrát padla. Že už sme sa o tom aj bavili, takže až tak strašne ma to neprekvapilo. Skôr som bol rád, lebo aspoň na našich životoch zmena a bude sranda. Ja som sa začal tak tešiť, že ja som jeho najväčší fanúšik. Ja budem úplne najviac fandiť, aj keď budem síce ďaleko niekde sedieť, ale budem úplne vrieskať. Ja nie som fanúšik, ale tiež sa teším. Ja som ready jak nikdy predtým. Takže dojdete mi sem, hej, do stredu. Tak poďme, 3, 4... Čo? Čo malinka? Chceš? Chcem. A toto trénujem vždy, že proste netrafiť toho supera, ale to tlakovou vlnou, hej? To tlakovou vlnou ho rozjebať. Takže ahojte, sme tu po obede a po popoludnejších aktivitách. Vítame vás znova pri ďalšom tréningu. Čo si dáme, pán tréner? No začneme oplatko, potom dáme nejaké veci v postoji, dáme nacviky, dáme zuby a trošku to ukončíme nakoniec zemou a možno ľahkými sparingami. To je dosť veľa veci. Však lebo že aspoň budeš najlepší. Dobre. Nič ťa neprekvapí. Pekne, dýchaj správne, ruky vysoko, neotáčam tam sa to. Iba si nebež nejako trhal, proste padol, ale nebolo to pekne, tak to jde najednou. Jasné, ako tak tým, že mám na starosť jeho prípravu, tak mojou povinnosťou je si nakúkať, že proti komu ide. Verčetý bol o mnoho jednoduchší super. Samozrejme nechcem nikoho zhádzovať ani nič, ale tá proporčnosť tela, tá postava, neviem čo, hej, tak Tomáš je proste silný chlap, je naozaj aj silný. To znamená, že keby Verčetý ho bachne o zem, tak myslím, že po zápase vie sa to môcť kontrolovať. A tým pádom sme to ani moc neupravili tú prípravu, nakoľko Gaben je v podstate v pomere taký, jak Tomáš. To znamená, že tá sila je asi na takej istej úrovni. Dokonca ukončil zápas v druhom kole na Real Naked Choke, čo znamená, že na tej zemi asi tiež mu celkom ide. To znamená, že zem je prvorada a postoj... Zase počkaj, treba dať bacha, on má fakt, že granát v ruke. Fakt, že má granát v ruke a má odsparované veľa a má odsparované s kvalitnými sparingmi, takže je to zaujímavé. Môže byť, že na zemi sa to ukončí, ale môže sa stať, že ani sa nedostane na zem. Že to bude tak rýchle, že Gaben sa dostane na zem a tam sa to skončí. Musím ísť. Môžem ísť? Áno, dobre. Počkaj, ešte vyťahnem ten like rýchlo. Dobre. Chalani, idem. Pardon. Čaute. Čo sa týka mňa a úlohy v tejto príprave, snažíme sa to MMA vnímať ako komplexne, že spájať rôzne prechody zo stand-upu na zem, cez wrestling, nejaké základné techniky na jitsu. Pôvodne mal byť zápas s tým Mačkopsom, s Verčetým, avšak ten sa zranil. Ja som to hovoril už predtým, že podľa mňa on patrí do nemocnice, takže to ma nejako neprekvapilo. A momentálne sme nastavili na zápas s tým Gabenom, o ktorom si ja osobne myslím, že bude o dosť kvalitnejší súper ako Verčetý.
Aj keď s Verčetým by to bolo možno viac také z pohľadu show zaujímavejšie, avšak tu si myslím, že to bude viac taký športový výkon, pretože mne osobne, keď som si pozeral zápasy aj Verčetyho, aj Gebna, tak Gebe mi prišiel ako silnejší super a preto aj Tomáš bude mať možnosť si vyskúšať svoje kvality a otestovať sa s lepším superom, ako bol Verčety. Tak diváci sa môžu tešiť určite, ako vidíte aj za mojím chrbtom, na takúto show a takisto aj na dobrý športový výkon, pretože ako mi Tomáš spomínal, tak to tam príde rozsekať.